Bračanju, kaj se ja dopomínam, je bola serbská šula. To je tedy kniaz Syš bol náš učiteľ riadovnický, ale po koncu druhej svetovej vojny, myslím, že je kniaz Syš svoje živenie přisadil na koncu vojny, oni nám pozvali nových učiteľkov z Drežďan, když o Serbách ešte niečo slyšeli nejsou, takže potom všetko v německé reči odběžalo. A myslím, sú potom tie vysvětlence, alebo čekance, když sú sa podľa nás v Drvěskách zadomiť drveli a zadomili, sme boli jara kopače obsadené riadovne. Tak som ešte taká učiteľka, celé moda ešte, jedna vykúpaná, dve, alebo tri, alebo štyri riadovne v jednej riadovni, što ešte veľké vyúčadané. A ešte potom tu množstvo detí. Hej, to by ešte schon čas si by veľa prísvojť.